Piče, zlé dvere. Čaute. To je kokot. Šťapneme na ráno, sa je dodávačka na papája, iba my. Kde ideme? No do piči do Rity, do Gombaseku. Ideme si dať energy. Dobrý. Druhý boha pozráš, Žudy. Čo? Až čašník. Čo? Bro, what are you talking about, man? Toto je Filipková dedina. Momentálne absolútne nie. Biznis dělám už tak od 6. Chápeš? Máme ísť takto? Jasné, do cieľa prídete pešo, poď. Mapa je modrá. Kilometr. Toto čo? To je Černobyl? No tu to iba aj doprava. Ty si asi na piču. Ty si dal len Gombasek, to jezdí dobre. To je debil, no tak to jsem neviděl. Koľko je hodín? Dobar den. 9? Zidane. Skúste uhadnúť moje meno na 3 pokusy a dostanete týchto 100 korún. Rexo. Bela. Strich! Díky moc a čakám tvoj follow na mojom channeli. Ahojte.